Vďaka Gukešovi som sa naučil jednu zaujímavú novinku v otvorení, ktoré je môjim obľúbeným. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri partii 10. kola Tata Steel Chess Masters 2024. Čiernymi hral túto partiu Gukeš a bielými Alexander Donchenko z Nemecka, obidvaja super veľmajstri. No a práve Gukeš hral toto otvorenie, v podstate dámska indická, ktorá je moje obľúbené otvorenie. A zahral tu takú zaujímavú novinku, ktorú si hneď ukážeme, hneď ako dáte odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like videu, alebo kľudne napíšte aj do komentára, ktoré sú vaše otvorené otvorenia. Vaše obľúbené otvorenia, samozrejme. Poďme na to. Stalo sa D4, jazdec F6, C4, E6. Jazdec na C3, strelec na B4, takže toto je akože klasika, teória E3, malá rošáda, strelec na D3, D5, zobral, A3. No a teraz v podstate ten čierny môže zobrať toho jazdca, ale on sa rozhodol teda ustúpiť a ponechať si toho strelca, čo je v poriadku, prišlo dáma na C2, on teda hlavne drží ten bod E4 pod kontrolou, prišlo C6, jazdec na E2, veža E8, strelec na D2, jazdec D7, F3. F3 s plánom, aby mohol vlastne prerážať cez to E4, aby to mal nejakým spôsobom skryté a podchytené. Prišlo C5 a tu vlastne ten Gukeš začína ako keby využívať taký jemný náskok vo vývine. On má vlastne rošadu a ten bielý ju nemá a on hneď sa teda snaží to centrum otvoriť, pretože ak by nejak veľmi, veľmi vyčkával a tuto sa snažil, ja neviem, nejaké jazdec F8 a niečo sa tu motkať, tak vlastne ten bielý zahrá sám to E4 a vlastne prerazí cez to centrum, bude to mať nejakých dvoch spojených pešiakov a tí budú vlastne tlačiť na tie čierne figúry, takže on to sám teda otvára cez to C5, prišlo H4, jazdec B6, G4, vidíte, že tu už ten bielý sa teda ani netají nejakým úmyslom vlastne hrať tú partiu extrémne ambiciózne, zahral jazdec na C4 a toto je vlastne možno aj taká prvá novinka, kde v týchto štruktúrach vidím vôbec jazdca, že sem sa dostane na C4. A zaujímavé, že teda snaží sa napríklad napadnúť a možno vymeniť toho čiernopoľného strelca. On ho vymieňa, OK, a prichádza D5. No a vidíte to aj taký ten malý otázniček, mňa tiež tento ťah akože celkom prekvapil. Asi by som očakával, že toto kľudne tu asi nechať stať v tejto chvíli, ale ako bieli, že proste zahrať veľkú rošádu, dá toho kráľa trochu do bezpečia a teraz tie veže môžu operovať kľudne po tom D-čkovom stĺpci alebo sa premiesne aj na ten G-čkový stĺpec a vlastne tu majú nejakú pôsobnosť. Ale on toto teda, on to odkladal a miesto toho zahral teda pešiakom na D5. No na čo prišlo teda veža na B8, a on v podstate tu necháva tých ako keby pešiakov stáť, veža na B8, H5, on to teda všetko vsadil na ten útok na tom kráľovskom krídle, ale hovorím, že chýba mi tu povedzme tá veža ešte na G1, išlo B5 a teda každý si aj to svoje. Bieli vlastne na kráľovskom krídle a čierni vlastne na tom dámskom krídle. G5. Jazdec na D7, veľmi taká opäť inštruktážna partia, že každý má hrať na tej svojej ako keby polovici a tuto vlastne by bol iba rozdiel možno v tom, že bielý keby tam mal vloženú tú veľkú ošadu, tak by to bolo ešte ako keby očividné, že vlastne tie útoky prebiehajú pri opačných ošadách. Prišlo F4, strelec na F8, H6, G6. Dobre, tak bielý si tu spravil takýto pekný pešiakový reťazec, čierny to elegantne vyblokoval a v podstate zrazu tomu čiernemu nič zásadné nehrozí a naopak táto guča pešiakov teraz vlastne sa môže nejak rozpohybovať dopredu. Veža na D1, je teda jasné, že ten bielý necháva kráľa v centre, jazdec na B6, kráľ na F2, áno, kráľ na F2, no a prišlo B4. Ešte teraz si môžeme ukázať, že prečo nezobral povedzme pešiaka na B5. Ak by ho zobral, tak vlastne tu by mohlo nastať niečo takéto, že idem nejaké strelec F5, dobre, napadnem s tempom, uhne, môžem ísť jazdec na A4 a teraz v podstate po nejakom povedzme ústupe toho kráľa teda, aby sa aj tie veže spojili, tak vlastne on zahrá A6, napadne jazdca, on musí uhnúť. A tým pádom sa nám otvoril stĺpec tej veži
aj jazdec napadá to B2 a môže zahrať jazdec na B2, je napadnutá väža a plus teda hrozí ešte vlastne takýto šach na DTI, čo by bola vlastne vidlička na dámu a na kráľa. Dosť nepríjemná situácia, preto on teda sa tu neuchyluje k tomu ten biely, aby bral nejakých takýchto pešiakov, ale snaží sa nejakým spôsobom skonsolidovať. Zahral kráľ na F2 a prišlo B4, čo je zase logické za toho čierneho. On to proste tých pešiakov s nimi postupuje a čaká, čo bude. Je napadnutý jazdec, je napadnutý pešiak, jazdec uhol na E4 a prišlo SF5. Tak či tak, využíva túto väzbu, jazdec na GT, teraz vlastne si ho pokryl, zároveň napadol na tom F5. No a Gukesh prichádza s excelentnou myšlienkou, ktorá jasne dáva najavo, ako táto partia skončí, pretože on sa ničoho nezalakol a zobral vežakrát E4. Vežakrát E4. Opäť tu máme jeden veľmi pekný ako keby motív. On teda pokračoval, že ja som zobral vežu, ale poďme sa pozrieť, že ak by teda vyhodil toho strelca, tak jednoducho vezmeme GX, F5. Tá veža je tu zrazu ako keby zapevnená a v podstate ten čierny má čisto o figuru viacej. Konkrétne od tohto jazdca. Hej. Takže to je pre bieleho v podstate úplne KO. Preto on teda zobral aspoň tú kvalitu. Ale prichádza dáma na E7. Dáma na E7, ten jazdec je vo veľmi nepríjemnej situácii. Tak sa snažil ešte takýmto trikom ako keby uvoľniť, že jazdec na F6 šach. No ale tu akože Gukesh zapojil svoju kalkulačku. A pre neho sú tieto počty také, jak malá násobilka možno pre nás. A jednoducho zobral dámu na F6, on samozrejme vyhodil dámu, hop, teda pardon, áno, prišlo dáma krát F6 a on zahral E4. Tak, ja som samozrejme hovoril, že jednoducho by zobral, ale ak by jednoducho zobral, tak my vezmeme vlastne dámu na C2, napadneme tú väžu. A táto pozícia je už viac menej pre toho bieleho prehrata, preto ten biely sa snažil ešte klásť nejaký odpor, zahral E4, teraz vlastne tomu čiernemu hrozí zobrať dámu aj zobrať strelca. No ale teda má tu samozrejme nejaké také odskoky, ako dáma na D4, čo sa to aj stalo, dal šach, kráľ na F3 a dáma kráľ D5. Opäť jeden, akože veľmi pekný ťah, ten výkričník sa k tomu hodí, lebo ísť sám ako keby do vidličky s dámou a so strelcom je dosť také akože paradoxné, ale pozor, ten pešiak nemôže brať vlastne toho strelca, lebo je vo väzbe. A zároveň, ak by pešiak zobral dámu, tak vlastne sa dostávame do toho, čo pred chvíľočkou, že aj my vezmeme dámu. Takže je to veľmi také, že vezmem si vlastne ako keby zadajmo pešiaka. No a tu opäť sa chcel ten biely z toho nejak, tak nazvime to, vymotať nejakým trikom. Zobral sa LSK a B4. Pozor, je napadnutá aj tá dáma. Ale tu teda čierny už vynucuje výmenu dámy a jednoducho ide do vyhratej koncovky. Zobral sa LSK na E4, teraz je to šach. A visí aj dáma, takže ten biely nemá inú možnosť, ako jednoducho toho strelca zobrať. Dáma krát E4, kráľ krát E4 a túto vlastne dobrá ešte toho strelca na B4. No a vzniká nám taká koncovka, kde vlastne čierny má dve figúry proti veži, ale má viacej pešiakov a ten kráľ je tu stále taký trošku exponovaný. Takže zobral strelcom, veža D4, strelec na C5, veža ustúpila, nemohla brať, lebo ten pešiak je IT na C4, takže veža D2, SB4 napadol, veža na D4 a strelec na C5. Oni tu teraz zopakovali ťahy, pretože už sa blížili vlastne k časovej kontrole, ustúpil, ale samozrejme ten čierny nechcel hrať na nejakú emízu. F5, šach, GX, F5, teda GX, F6, mimochodom vyhodil. On sa vlastne, to je iba taká dočasná obeť, snažil tých pešiakov ako keby hop, ostrhať, je to taký opäť typový ťah, nazvíme to, kráľ na F7, veža na A1, snaží sa samozrejme po slupcoch napádať čo najviac figur, veža na B7, pokryl pešiaka, veža na D8, takže zase, aby mohol nejak zozadu, povedzme jedného alebo druhého skúsiť napadnúť, kráľ F6, veža A6, veža E7, šach, uhol, kráľ na F7, veža na H8, kráľ E6, veža A8. Teraz v podstate nejde zobrať vežu, lebo som s jazdcom vo väzbe. Strelec na D4,
Bežak ad A7, bežak ad A7, bežak ad A7, jazdec na C8, dobre, napadol, jazdec, veža na C7, jazdec uhol na D6 a bežak ad H7. A tu inak sa dostávame do veľmi také, akože už by sme si povedali, že pomaly zaspávame pri tej koncovke a pozrite sa, čo ten ešte Gukeš vyviedol tomu bielemu. Zahrať jazdec na F7 a všimnite si, že veža na tom H7 sa vlastne nikde nevie pohnúť, lebo všade ju vyhodí buď teda strelec, alebo dokonca aj jazdec. Úplne ako keby uväznená. Takže on, no čo mal robiť, nemá veľa na výber, tak zahral ešte teda jazdec na G7, ale Gukeš to mal správne spočítané, zobral, a teraz to vyzerá, že ako zastavíme toho pešiaka, áno, dá sa to jedine vlastne jazdec na H6, aby sme pokryli pole na G8, išlo kráľ E4, ešte samozrejme sa snaží nejak podoberať tých pešiakov, kým jazdec vlastne musí kryť to pole. Išlo kráľ na D6, kráľ na D4, šach, teraz je to vlastne vidlička, takže vezme ako keby s tempom toho pešiaka, zobral, kráľ D4, jazdec F5, kráľ E4, kráľ E6, B4, toto je už v zásade iba také, akože aby sa nepovedalo, skúsil, jazdec na E7, kráľ F5, teda zablokoval toho pešiaka, je tohto pešiaka, B5, jazdec D5, kráľ G3, a zobral jazdec na F4. Tohto pešiaka úplne v pohode stíha, ako keby zastaviť tým jazdcom a s pešiakom si postaviť dámu. Takže keby aj išiel dopredu nejaké nejaké B6, tak v podstate vie sa tu z toho napríklad jazdec H5 zahrať kráľ na F3, jazdec F6 zahrať B7 a po jazdec na D7 vlastne to políčko úplne v pohode je a ideme pešiakom ako keby do dámy a čierny bez problémov vyhrá. Toto je elementárna koncovka pre týchto super top veľmajstrov. No, pekná partia, hlavne teda tuto boli také zaujímavé momenty po veža krát E4, naozaj že veľmi pekné, ale možno také sympatické do nejakých takých akože učebníc, asi nie pre pokročilých, ale možno pre takých amatérských šachistov, jak sme my, dáma krát DP. To je taký veľmi pekný ťah na tému nejaká dvojitá väzba, tak by som to nazval dvojitá väzba, no a potom už teda tá partia mala priebe v koncovke, ako sme videli. Ďakujem vám za pozornosť, za odber tohto YouTube-ového kanálu, ako aj like alebo komentár k videu a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky, mňauky, z Eva z Myšík.